najlepší narodenínkám, veľa zdravíčko, šťastíčka, aby zbyla ešte dlhší, jak si. Mária. No počkaj, babi. Babko sa stáva, že začal bývať. Tu máš aspoň takéto zabrať. A potom ti dám iný. Mári, vždy, stavi aj kaká. Stavi aj kaká. Že? Všetko najlepšie. Ďakujem. Ďakujem. Vyžil. A zaspívať. Táči, povedz. Táti. Ďakujem. Všetko najlepšie a poslúchať a v škole učiť. No. Dárek, dížde ma. Dedo, dej, Dedo. Ešte zabiješ, však ty nič, inak to nemáš narodeniny. Tadia? Ale on chce tiež. Dzi, zabiješ, dzi. Maminka ich potom donese, nebo? No ja to nečujem. No. Všetko najlepšie. Ďakujem. Páťko. Však netočí, ten bokej. Je to tak vyšlo? Ďakujem. Vyžil. Všetko najlepšie. Láska poslouchať. A vy ste ešte doma. Áno? Vizio, víš? Vizio, áno, mohla len. Ne, už si dala. To by ti hápalo. Stanu. Chceš niečo dávať? No, ešte to dáme. Počkaj, ešte teda dáme. No poď sem, Lu. Dáš to sem, Lu, poď. Jedem, ona se dá len. Ešte raz to daj rukinky. Pre Máriu. Ešte rází to. Aj tričko, Ešte raz si chcete gratulovať. Všetko. Táči. Narodinka. Ďakujem. Naučil sa jeden tešiť. Mária, jaký bude vyšovať. On má také drinky, vieš. Počkaj, ešte ja podlešie to. Ja, ne, ty A ja. ja čo? A ja môžem? No Vikínko naša. Všetko najlepšie tvojim narodeninkám. Veľa zdravia, spokojnosti, lásky, více posluchania. A jak sme si povedali, uhol odrazu sa rovná uhlu dopadu. Tak taký dárek sme ti z rodinu pripravili, dobre? Novšenský teriér. Zavri oči a poď. Vieš, vyhnie. Prečo narazí? Ja nevím, ale co mám robiť s túto kamerou. Jej! Jej! Čo to je? Matička! Matička. Ježišmaria. To není mačička, Julínka, to je hávko. To si dostala a to si zaslúžiš takúto krásu. Áno. Mačku, poď kúknúť, aký habošek. Ježišmaria. Poď kúknúť. Že ho si za mňa bude hrať, baba. No toto. To je haboško. A tady mám habušku. Tomáš, za otca, že si taká poslušná k nemu. A tatinovi nepoďakuješ? Lebo víš, že to nebyl môj súhlas. To byl otcův súhlas. No. Jak sa bude volať? Ako sa bude volať? Erčo. Kúkaj tu. Co to je? To bude sa volať. Je to psík alebo psíčka? On alebo ona? Ne, však skôr štíka, co by ju tady nazýval. Ne, vieš to, Fenka není dobre. Však sme co? Ne, Fenka není dobre mať Fenku. No víš to tak očíš, akože no, Ešte, že to má Včera som vlasy. večer povedal, že k vám nepôjde. Ešte, že má vlasy, ale. Lebo už by byl... No ale chceme čuť meno. No ako ho pomenuješ? to sa dohodneme, že? Aby sme... Nejaké pekné meno, také netypické. Benny. No Benny. Kto má kto? Proč nevíš, ne? To Čo si povieš, zlomiť nohy. Boriško? Milen, Poraď. že? Čo to? Zaraz sa. Môžem pustiť? Daj ho do košíčka. No. No. Jemu by sa hodilo pery, ale... Mini. Co ty? Hraj to on ešte, ne? Malinký, Ne, hraj sa s tým. mileňučký, no. U nich to bylo? Dadi, dneska som cestovala za batkom. No, také... Či si včil zebral dědový pohárek, jsme úplně pomocali.
Bacha na moje oči. Tuka, jak buchne, toť ma na léte, no, kde je Miško? Pozor, bo to się jak dasz dać, może ci wylecę. Miško, to ma sám páňu, No widzisz? no, No tak komu? tu nalej do toho, to ja ju podám. Nech sa páči. Je, toto dobre vymyslel tady. Aj sa opálí. Ne? Aj veci nalevo. Jedovíc nalevo, nedalevo, tady ma deň. Tatu nikto nenakameruje. Koho? Tatu mojeho. Čo nakameruj. To je mojeho. Aj tebia. Ale Juraja vôbec nevím ani desi. No už to vidím. Ja donesem vínko. Živio. Ja nedám. Pivo? Vizio, no. No, poslate sa. Julinko, No, galeta. Tá. Vizio. živio. Kde máš pohľad? Ten tam? Vizio. Mnoga leta, živio. Mnoga leta, živio. Živio. Na zdraví. Poďte s každým šprengu dokola. Hello, máma co? Máma nic? Babinke daj na zdravie. A Maruško, kde si malo? No už má. Miško už má. Miško nemá čas. Julinka, na zdraví. A zdraví. Drinken. Malinovečka. Dobrá. Juli, na zdraví. Bublinkata. Že? Miško až dosť namočí. A ty? No. Poď sem, Samuel. Od živio sa ide zpívať. Poď. No poď rýchlo. Poď. No. Noga. Živio. Noga leta, no. Živio. Noga leta, noga leta. Noga leta, noga leta. Julinka, živio? Juli, živio. Júčo. Živio. Dobre, krásne, no. A ešte tu našu A opicu. teraz Julinka z Vikinku, čo budete zaspievať mnogo letu, no? No má. Živio, no? Je to více Viking. Živio, že. A daj pustinku, že si najlepší. Krásne, no. Tu Magdalenku si plánujem jazd. Je šťastný, keď má vrcianek do bola.